Prosím. Áno. Akože vážne? Pán Igor. Pán Tinko. Áno, za... Áno, som akurát. Tak sa vidíme, idem niečo vymysleť. Fantastické. Za v štúdiu je dobrá nálada, keď sa dozvie tému. Smo vzdychom do kresla dosadá prázdny výraz tvári. Nadšenie rýchlo vyprchám, mle si pod nosom svojho menežera večer vykuchám. Igor T. po tatranským profilom DJ PS. Nový singel je o chvíľu von. Igor T. pod tatranským profilom DJ PS. Spolu robia si selfie mobilom. Chvíľu rozmýšľa, potom sa na mňa obracia. Prosím ťa, prezraď mi to napadlo, akého Magora. Hovorí mu, ja viem, Siko je blázon, ale psychosten. Hovorí mu, ja viem, Siko je dobrý chal, len trošku psychosten. Igor T. pod tatranským profilom DJ PS. Nový singel je o chvíľu von. Igor T. pod tatranským profilom DJ PS. Pána si spoločnú selfie mobilom. Oni nepochopili tú tvoju show. Oni nepochopili tú tvoju trochu acid flow. Urazia sa ako Mirka G, aj keď je Bob Marley nad tebou. Oni nepochopili tú tvoju show. Oni nepochopili tú tvoju trochu acid flow. Urazia sa ako Mirka G, aj keď je Bob Marley nad tebou. Na strane autora zodpovednosť za dielo, to je úplná automatika. Na strane poslucháča bere to úplne osobne, vôbec žiadna seba kritika. Na strane autora zodpovednosť za dielo, to je úplná automatika. Na strane poslucháča bere to príliš osobne, vôbec nerozumie tejto hre. Vôbec nerozumie tejto hre. Bere to príliš osobne. Pritom tie pravdy sú niekedy na tie obrazy sú mnoho tva. Nerozumieš tento hre? Ak neberte tak... Neberte tak osobne. Nerozumieš tejto S flow. Potom Igor rozčulený vraví, že predtým než nahrá svoj part, musí sa ísť prevetrať a premyslel si text. A že určite sa vráti, a keby sa náhodou nevrátil, tak si tam mám niečo vymysleť. A keďže sa nevrátil, tak... Ooh, baby, you think I'm crazy, but... Crazy, but tell me baby who